predchádzajúcich videách sme si ukázali, ako správne zatepliť podkrovie v prvej a druhej vrstve vrátane pomúrnice a ako položiť parozábranu. Teraz si ukážeme, ako pripevniť závesy a nosný rošt pre sadrokartónový podhľad. Najprv si pripravte veci, ktoré budete k práci potrebovať. Staviteľské strmene alebo priame závesy, sadrokartónové profily na vytvorenie nosného roštu pre sadrokartón, vrtačku, skrutky do závesov, akustickú tesniacu pásku, vodováhu a nožnice na plech. V ukážke budeme pracovať so sadrokartónovým UD profilom a jednoduchým sadrokartónovým obkladom. Najprv pripevnite závesy k dreveným roštom, ktoré ste v predchádzajúcom kroku vyplnili izoláciou v druhej vrstve. Pri vymeriavaní vzdialenosti na ich montáž je potrebné vychádzať z odporúčaní výrobcu sadrokartónu. Ak budete chcieť vyplniť priestor medzi sadrokartónovou doskou a parozábranou treťou vrstvou izolácie, je treba zvoliť vhodný systém podľa hrúbky izolácie, v našom prípade 60 mm. Je veľmi dôležité, aby nedošlo k poškodeniu pripravenej parozábrany. Pretože ste montovali závesy k drevenému roštu, miesta po montáži je potrebné znovu utesniť. Vezmite si rovnakú pásku, ktorou ste utesňovali spojenie parozábrany. Kúsok odrežte a nalepte ho cez prestup cez parozábranu. Takto pokračujte, až budete mať všetky závesy namontované a utesnené. Ukončovací profil na strop a steny je vždy potrebné utesniť samolepiacou akustickou tesniacou páskou, ktorá zabráni prenosu hluku a vibrácií z okolitých konštrukcií. Až potom ho namontujte priamo k stene, a to v takej vzdialenosti, ktorá zodpovedá hrúbke izolácie, ktorou chcete priestor vyplniť v tretej vrstve. V našom prípade 60 mm. Následne nasaďte ďalšie vodorovné profily, najprv do ľavej a potom do pravej pripojovacej lišty. Takto pokračujte, dokým nebudete mať osadený celý rošt. Pomocou vodováhy skontrolujte, že je všetko pripevnené správne a v rovine. Teraz máte všetko pripravené buď na montáž izolácie v tretej vrstve, alebo na montáž elektroinštalácie.